Takže toto bola odpoveď, ale Mariana, ja viem, že ty máš s týmto finále reálny zážitok a reálnu skúsenosť, tak teraz prezrať. No ja som sa tešila ďaleko viac, jak Peťo Bondra teda. Musím povedať, že ja som bola priamo tam. Možno som bola aj v tých záberoch, lebo som videla vlastne záber za ten mantinel a presne tam som niekde sa ocitla. Ty si bola oproti striedačkám, áno, na tej áno. druhej strane. Nie, ja som bola na ruskej tribúne. Naozaj, prisahám, pretože to bola veľká story. My sme boli partia v Chorvátsku na dovolenke a pozerali sme teda ten semifinálový zápas a už sme vedeli, že ideme do finále. Tak sme sa zmobilizovali, odišli sme do Bratislavy, z Viedne sme odleteli do Göteborgu a išli sme vás teda povzbudzovať. A boli sme, lenže tým, že sme išli už na poslednú chvíľu, už neboli lístky na našu tribúnu, takže sme museli sedieť na ruskej tribúne. Tak aj ruské boli dobré, že? Ale tam tá atmosféra bola taká, ako keby sme hrali doma. Tam muselo byť 80% slovenských. Atmosféra bola fantastická. Fanúšikov. Trošku sme mali konflikt s tými Rusmi, to si pamätám. Príliš oni sme fandili. Oni sa vtedy netešili, keď vy ste sa tešili, presne že? Tak, presne tak, áno. A veľmi sa im nepáčilo, keď sme sa tešili my. A tým, že sme boli teda v menšine, tak sa cítili silní, ale vôbec nám to nevadilo, pretože my sme sa naozaj, sme si užili tú atmosféru. To bolo tak niečo neskutočné, že som mohla byť toho celého súčasťou priamo, vlastne takmer na tom ľade. Tak som sa veľmi z toho tešila, až som si odtiaľ zobrala puk. To je, ja som bol hotový, keď si mi to áno. ukazovala. Čiže toto je normálne autentický puk, s ktorým sa aj hralo. Pretože to sme si potom vypýtali spoza toho mantinelu od hráčov. Dokonca mám aj lístok. Čiže toto všetko má 20 rokov. To je starší ako ty. Pred 20 rokmi ešte boli papierové lístky, ver či never. Aha, vidíš, to mi nenapadlo. No? No ale počkaj, čo ešte teda, keďže už sme naozaj išli na tú poslednú chvíľu, už sme nevedeli zohnať ani dresy, ale boli sme naozaj silní, veľmi silní fanúšikovia a chceli sme ukázať, že sme zo Slovenska, lebo sme vedeli, že vyhráme však s takou zostavou, samozrejme. Všetci sme to vedeli. Takže sme si na letisku kúpili trička, a namaľovali sme si takéto znaky slovenské na hruď. Ináč je 20 rokov nevypraté. Ale necítiť. Neskutočné. A vy ste vlastne išli s nami aj na to námestie, kde ano. Bolo zopár teda... My panušikov. Sme išli aj na to námestie, pretože jeden z tej našej partie bol... kamarát s Mírom Šatanom. Mm-hmm. Takže sme sa dokonca dostali aj takže do zákulisia. Takže my na tom otvorenom autobuse, ako sme išli na námestie v Göteborgu, tak vy ste... My sme boli v tom zákulisi, kým mm-hmm. ste vlastne nastúpili na ten autobus a neodišli ste. A potom vlastne sme odleteli naspäť. Čiže my sme reálne prileteli len na zápas, išli sme na námestie a zase sme odleteli aha. naspäť. Nechcete vedieť, ako vyzeralo to lietadlo cestou naspäť. Hej? Boli sme tam tri ženy. V celom lietadle boli sami chlapi. To bola jedna katastrofa. Takže naozaj. Sa nedalo ani na chlapov dávať pozor potom. Nebol tam poriadok úplne. Poriadok? No, ľutujem tie letušky dodnes, lebo tie, čo si tam užili naozaj s tými fanúšikmi, to bola Sodoma, Gomora a anarchia v jednom naozaj. Ale nevadí. Stálo to za to, ten zážitok mám do konca života. Vidíte, ako si to opatrujem ako oko v hlave 20 rokov. Tak možno... Ja som šokovaný, že sme takto dokázali nájsť fanúšika, ktorý bol reálne a takúto osobnosť, ktorý bol reálne v Göteborgu s nami, takže to sa veľmi teším. A ja.